To ty si mi minule pomáhal. Tak ti za všetko ďakujem. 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 Ahoj Emil. Skončilo premietanie tvojho posledného filmu Záchranár a my ideme zaspomínať na tvoj bohatý filmársky život. No, vítajte chalani, som rada, že ste prišli, že sa to bude niečo natáčať, už mi to chýbalo. Kedy začalo Miňové filmovanie, tak o tom vám porozpráva on sám. V 97. keď som prišiel na inštitút, tak už bola v dispozícii jedna analogová kamera. Na pozadí nejakého výletu parnej lokomotívy som sa snažil divákovi trošku takým netradičným, nevšedným spôsobom prezentovať celú túto problematiku, ktorá bola tak charakteristická pre starých železničiarov, pre našich otcov, pre našich starých otcov. Prvé Miňové filmy boli výukové, ktoré používal v svojej práci na školení zamestnancov železničiarov. Zlom v jeho filmovej tvorbe nastal v roku 2001, kedy ŽSR organizovali medzinárodný festival FISAIK Film a video. Festivalu Film a video FISAIK a želajem im príjemný pobyt a krásny zážitok na toto krásne, neopakovateľné podujatie. Tu sa zoznámil s rovnako postihnutými železničiarmi a začala sa jeho filmová kariéra. Veľmi úspešnou sériou boli filmy o parnom rušni nazývaný Malý Bíček. Raz natočil Miňo jeden dokumentárny film, v ktorom si aj sám nahovoril slovo. A náhodou som to počula a sa mi to nepozdávalo, no bolo to strašné. Tak som sa teda rozhodla, že mu to prečítam ja a odtedy vlastne som každý film, tieto komentáre čítala ja. Naklápaním vozňovej skrine. Keďže Miňové filmy boli akože dosť často úspešné, tak som sa vždy spýtala, že čo som vyhrala a čo dostanem za čítanie komentára. Miňová odpoveď bola: Cica, však si dobrá, to ti musí stačiť. A po čase som sa dostala aj k nejakým tým hereckým úlohám. A v niektorých som si zahrala aj hlavnú rolu. Bože, koho to zase čerti nesú? Dobrý deň, želáte si niečo? Dobrý deň, prajem, ja som zamestnanec plynáren, nech sa páči, to je moja vizitka. Prišiel som vybrať poplatky za plyn. Prosím vás, nemôžete trošku počkať, ja práve platím za elektriku. Do role hercov angažoval nielen mňa, ale aj kolegov z práce. Pani riaditeľ, prišla dánska návšteva. Dobrý deň, prajem. Môžete mi povedať, dokedy ešte budete kryť môjho muža? Dobrý deň, a prosím vás, o kom je reč? O vašom námestníkovi. Dobre, ja viem, aký je to alkoholik a suknička. Takto sa robia u vás na časy. Medzi obľúbené herečky patrili dievčence od šufliarských. Emil nebol len kameraman pre nás.
ale bol aj rodinný známy. Maminu spoznal už, keď mala ona 18 rokov. A vlastne vďaka nemu aj ja, aj sestra máme zaznamenané celé detstvo. Takže si to môžem kedykoľvek pripomenúť. A zažila som aj vďaka nemu zážitky, ktoré by sa mi pravdepodobne nepodarilo zažiť. Také najviac, čo sa mi pripomína, je riadenie mašiny. To bol pre mňa veľký zážitok a je. A teda aj sestra mala také tendencie, keď bola malá, že veľa sa maľovať, alebo mamina piekla, tak vždy z toho sestra niečo spravila a vlastne vďaka tomu vznikol film Kuchárik, tá groteska. Čiže je to také vtipné spojenie aj jej zážitku, aj filmu. Chalani, kávu si dáte? Lebo káva nesmela chýbať v žiadnom našom filme. Dopijeme kávu a dosť bolo relaxu, pôjdeme pracovať. Ešte jedna rekvizita nesmela chýbať nikdy v našich filmoch. Tak toto je tá legendárna filmová sedačka, na ktorej sme filmovali mnoho filmov. Ak sa práve teraz smeješ, tak mi pošli tvoj úsmev. Jeho obľúbenou kategóriou boli minútové filmy s vtipným námetom. V tých novinách nič nie je, len samá čierna kronika. Obesiť sa kvôli hospodárskej kríze. Keď ja raz umriem, tak jedine takto. To bola dneska blbec deň. A u vás tak inde ako? No ako asi? Uha, a tu je prúser. Prosím? Fú, miláčik, ja som ti včera omylom nepripravila tabletky proti hnačke, ale na ukľudnenie. Tak ako si na tom? Zasraný, ale spokojný. Okrem humorných scén boli aj filmy, v ktorých sa zaoberal myšlienkou života a smrti. Ale neviem, či to bola jeho pretucha. Čas. Ten neúprosný čas. To kruté slovo, ktoré určuje vzťah začiatku a konca. Ach, ten čas. Ten smutný služobník večnosti. Komu zvoní zvon? Zvonil vždy, keď umreli ľudia, ale mne to vtedy nevadilo. No zazvonil aj vtedy, keď prišla tá osudová chvíľa, ktorá nepriniesla novú nádej, ale práve naopak. Urobila koniec všetkému. Koniec snom, koniec bolestiam a koniec nádejam. Vtedy som tú svoju životnú hru vlastnou neopatrnosťou prehrala. Kvalite filmov určite pomohla účasť na seminároch a letných filmových školách železničných filmárov pod vedením lektora Ladislava Munka. Aj letná filmová škola, tu sa darí vždy, lebo keď ľudia prídu a venujú tomu vlastne svoj osobný čas, tak to je známka toho, že sa darí a že je do toho chuť a verím, že tá dlho vydrží.
Natočil cez 200 filmov, za ktoré získal mnohé ocenenia. Nie len doma, ale aj v zahraničí. Ani v ťažkej chorobe sa nevzdával a vo fyzicky náročnom teréne slovenského raja natočil svoj posledný film Záchranár. My sa musíme dohodnúť nejako. Vždy mi behneš do záberu. Tak ti za všetko ďakujem. Tak ti za všetko ďakujem. Tak ti za všetko ďakujem. Tak ti za všetko ďakujem.